Martuška. Poďte tak, aby toto. Poďte stať to, aby bolo na kamere. Tam nič. Ale takto, že takto budete stať, aby karika mohla to. Môžeme? Môžeme. Nie celé veľké okočíš. A okolitý. Veľa zdravia, šťastia, lásky. A že na slovu sme ešte stretli. Ale na mojte. Ďakujem. Toto tebe. Tak aby som to správne robil. Lebo ja to mám teraz zbytý. Anička, všetko dobré, veľa zdravia. Lásky a porozumenia. Aj za Európu, aj za tešu. A túto je taká oblávačka na dohodu. Textu. Nech sa páči. Také, ja textujem. Tak vieš. Ale Edo, všetko najlepšie, strašne veľa zdravia, hodne peniazy a hodne lásky. Ja zdravia. Ešte ďalších 30 rokov, potom 99 príde. Hanička moja zlatá, všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, blomka. Aby si bola šťastná. Aspoň ešte 30 rokov od teraz. Povedz sa, ako vyzeráš, Hanna? Ľaký chlap, ale... Hej, ja som dobrá, ale ona vidí. Čo? Sme my. Vidíš to? A prečo mám na čas? Látka je z pokladičkou, si flašu. Čo povieš? Čo povieš? Musíš sa veľmi zmeniť ešte, aby si takto? Edo už má skoro to isté. Babka ti tam opatruje ešte dávku. On si vyber. My sme tu boli první. Tu je to tak krásne. A toto je ešte, aby si nebol hladný, len som to nevládala. Takže to. A ja ti prajem. Všetko najlepšie. Zdravia, šťastia, lásky, spokojnosti. Práve obálky to máte napísané. Každý deň, čo máte robiť. Do konca svojho života. Ďakujem, všetko najlepšie. A tam máte ešte napred. Dobrý, hlavne, stále veľa zdravia. Ďakujem. Ja sa tak jadro prečím, až to boli si priatelia naši. Človek má ako rojec a na človeku či opelý deň a či rozkotia. Dvaja ste první súčasní príklad toho, ako sa dajú opelovať. Ja určite, že si spôsobný, uvahičky máš úžasné rodinné zároveň. Strašne ste zlatí, ako vám srdce leží na srdci, blaho vašej rodiny, vašich detí, vašich mužov. Prajem vám, aby ste všetko dobré ešte v živote mali. Aby ste sa tešili do svojej rodiny. Veľa zdravia rodinnej pohody. Pretože život je krásny, každý je ako pieseň vždy živá a je to pieseň o človeke, ktorá sa vždy prajem vám všetko najlepšie. Ivka už aj za nás povedala. No, nech sa páči. Roberka, na mikrofón ti mám. No vidíš to, tak je krásne. Toto sem vás používajú hlavne. Všetko najlepšie, šťastie. Ja ustupujem stále. A Evka podala všetko ostatné. Vietky, Ďakujem, ti to zoberám, ja to tam ti Na tie 80. ja tradične jeden z vás. Všetko dobré, ja hlavne to zdravím. Na čo také ťažké dá? Radosť z dietok. Ja to zoberiem, Evi, ja to zanesiem. všetko najlepšie. Anička, reku kvetov budeš mať. Doteraz, že?
A už som išla dole. Tak. Tieto naturálie si daj sedne boli. Nech sa ti darí. Hlavne k tomu slúži tiež. Ostatné Tieto dievča majú Všetko národniali, hlavne veľa zdravia. Aby sme také na tie 80-ky stretli ako Edko vraví. Vysoký odlož. Dobre. musíme sa dohodnúť. To je všetko najlepšie. Daj. takto, aby si videla. Anička, tak všetko najlepšie, veľa zdravia, veľa lásky, že by sa ti všetko splnilo, čo si želáš. A hlavne to zdravie. Na dobře, dajte ten kviet. Hádam sa jej nič nestalo, hore polož. To je nejaký si vyvolený, tak ma doženie. Nech si to dáva šťastie. Čede hovorí. Sami sebe. Stačí, keď sa v tých sa umýješ. Hlavne veľa zdravia. Držte sa, nič iné vám neželám, len dobré zdravie. Dámy a páni, som Miroslav Málus, som sviatočný speaker. Pripravil som si 20-stranový, 50 minút trvajúci prejav. Ovšem, po domácej kritike som sa rozhodol pre osvedčené, vyčerpaj tému a nie publikum. 20 strán som skrátil na 7, 50 minút na 25. A to všetko tak, aby ste na záver boli všetci vnútorne šťastní, aby ste mohli freneticky tlieskať a hlasno kričať bravo, bravo, výborná reč, a good speech. Máme za sebou prvú stranu. Dámy a páni, priatelia, kamaráti, milá rodinka. Dovoľte mi, aby som vás v mene oslávencov
čerstvých 70-tníkov, ba čo viac sviežých 70-tníkov, teda v mene Aničky a Edka Feldváriových úprimne a srdečne vás všetkých privítal. Po časoch bolestných a smutných, keď sme dlho strácali a nakoniec aj stratili svojich blízkych a drahých, dnes nadišiel ale čas radosti, veselosti a neskonalej bujarosti. Dnes nebudeme smútiť, veď každý deň má dosť svojich starostí. A komu oslúži trápenie? Kto z nás si môže starostiami pridať čo len jeden deň k svojmu životu? Dnes, teda teraz, nech nastane čas radosti, veselosti a neskonalej bujarosti. Aj Edko a Anička sa neskonale tešia. Všetkým vám ďakujú, že ste prijali ich pozvanie. Vyzývam vás v mene jubilantov, odhoďte svoje krče a spazmy. Povoľte opasky, uvoľnite mysle, vypite si, zajedzte si, dobre sa zabavte. Túto ženu, tohto muža a život ako taký náležite oslávte. Frenetický potlesk. Svet je skvelé miesto, kam sa narodiť. Ak vám teda nevadí, že šťastie nie je vždy kto vie aká psina. Ak vám teda nevadí, že tu a tam sa dačo po kafre, práve keď ide všetko ako po masle. Lebo veď ani v nebi nevyspevujú po celý čas. Svet je skvelé miesto, kam sa narodiť. Ak vám teda nevadí, že ustavične niekto umiera, alebo možno iba z času na čas hladuje, čo nie je až také najhoršie, ak to nie ste práve vy. Jaj, svet je skvelé miesto, kam sa narodiť. Ak vám teda veľmi nevadí zo pár vykradnutých mozgov na vyšších miestach, alebo nejaká tá atómová elektráren, čo vám prekrúti ciferník, alebo iné podobné neprístojnosti, čo obťažujú našu puncovanú spoločnosť a jej pupkáčov, politikov, poslancov, katov, sekáčov i jej kňazov a ďalších strážcov poriadku. Rozličné segregačné praktiky, kongresové bubliky a kadejaké iné koliky, ktoré naše bláznivé telo podedilo. Veru, svet je to najlepšie miesto zo všetkých, kde sa dá robiť kopec vecí, ako šantenie, randenie, smútenie, kde sa dajú spievať trúchlivé piesne a dostávať nápady a chodiť sem a tam, ľapkať sochy po zadku a dokonca aj myslieť. Boskávať ľudí, robiť deti, nosiť nohavice, mávať klobúkmi, tancovať, chodiť na pikniky, plávať do rieky uprostred leta a vôbec len si tak užívať. Áno, ale potom práve v najlepšom sa zjaví usmievavý funebrák. Čo chcel povedať americký mýtnický básnik Lawrence Ferlinghetti touto krásnou básnou? Chcel povedať, že život je hryzovisko, ktorým sa treba prehrízať, si myslím. Že je mnohorozmerný a mnohotvárny, čosi ako kaleidoskop pestrofarebných nuansí. Múdro vraví Manička. No. A zároveň chceli ste povedať, že život je jedinečný, že je neopakovateľný a že je úžasný. A že za svoje dni, týždne, mesiace, roky, 10 ročia máme byť náležite vďační, že sa z nich máme náležite radovať a že ich máme oslavovať. Skôr, ako budeme spievať radostné, vzrušivé, extatické, burácajúce, veľa šťastia, zdravia a potom živio, dovolte mi, aby som s Jánom Smrekom zaspomínal na tie časy, keď sa Anička s Edkom spoznávali v Leninovom parku, na brehu Hrona, na lúčine za dedinou, pri podvočíku či pod hôrkou si nežne hrkútali, lásku si vyznávali a navzájom sa sebe oddávali. Ona, krásna, statočná, robná žena zo Strehovej, on, uhľadený, jemný, spôsobný, voňavý, mestský maďarský panáčik. Čo
Čo vám budem hovoriť bežné veci o Edovi a Aničke, veď vy ich všetci dobre poznáte. Chlieb a víno. Pohostinnosť a štedrosť. Srdce na dlani. Starostlivosť a prajnosť. Z pohľadu nás detí a vnúčat nikdy nekončiaca, nezištná, láskavá opatera a pomoc. A priateľstvo. Ale o tomto som nechcel. To všetko viete. Teraz vám poviem pikošky, o ktorých ste ani len netušili. Môžete popíjať, ale buďte ticho, nevyrušujte. Ale no nie takéto. Že konec. Ešte 15 minút. Bolo to daktorú zimu. Rok už si nepamätám. Sedel som na lavičke pred Strehovským konzumom, čítal som si básne Verlaina, možno to bol Guy de Maupassant, už teraz neviem. Na vedľajšej lavičke sedel Edko, vtedy sme sa ešte nepoznali. Edko pozoroval okolo idúce lane, ženy, do tejto činnosti bol celkom pohrúžený. Už vtedy to bol huncút, potmehúd a lapaj. Kapitola 1. v zasneženom parku pred Strehovskou krčmou a konzumom. Edko, očarený krásou okolo idúcej ženy Aničky, dlho ju pozorujúc, sa jej snaží nenútene ľahko prihovoriť. Ona je ostýchavá, nechce sa dávať do reči s cudzým mužom. Pozerám na vás, sprevádzam vás stále. Dovoľte aspoň slovo krásna slečna. Ach, nie, veď nepoznám vás. Avšak postupne sa darí Edkovi ju osmeliť. Hľa, ste tak sama. Ťažko sa vám vníma, jak majestátna krásna je tá zima, tie hebkým perím zašetené sady. Skutočne. A ja pri tom všetkom badám i tu, že na človeka príde nuda, keď osamotenosť je príliš krutá. Či nezdieľate moju mienku? Hádam. A vaše meno? Edko Feldvári. Á, to vy ste, kto by si myslel? Od istého času len na vaše verše a športové výkony všetky ženy z Bystrice i šale sa tážu. Sú také smutné, než i zápalisté, športové výkony ba priam heroické. Ach, krásna slečna, jen tak som pristúpil ku vám posmelený, že z očú žiarila vám neha ženy. Šťastie sa málo kedy núka samo. Vidíte, že sa ešte natchnúť viete, vy lapaj. Edko sa zamilúva na prvý pohľad, Anička je pre ňoho oltárom, pred ktorým je hodno sa klaňať. A lásku máme v ženách stelesnenú, preto sa koria im i ľudia hmoty, nie iba básnici, športovci a idioti. Celý svet vzýva a miluje ženu, jež športovec ten nadovšetko. Anička je očarená a tak pozýva Edka na čaj. Ona to berie ako flirt, on s ňou koketuje. Rozídu sa s dohodou stretnutia čo najskôr. Kapitola 2. Pokračovanie jarné. Práve jar je tým, keď všetko rozkvitá, rovnako ako láska Edka a Aničky. Tu už sa navzájom dotýkali a boskávali. Či môžem sputnať ruky, zavrieť oči, keď vy vo svojom ženskom majestáte predo mňa si stanete v jarnom šate, jak pružná mladá breza z Bukovca. Nič nevravíte, zamlkli ste zrazu. Či teraz sú len bosky vaše slová? Kapitola 3. Graduje to letná noc na Hrone. Zaľúbenci Edko a Anička sa plavia na loďke. Jeden pre druhého v tej chvíli žijú, ba dokázali by aj zomrieť. Ona si na ňom váži a cení jeho optimizmus, názory bez pretvárky. Edko jej ukázal život v plnej sile. A ona je preňho teda oltárom a tou ženou, ktorá mu naplňa život. Ich láska vyvrcholila vzájomným splynutím, keď sa milovali na brehu Hrona. Co mohla říci matce? Co mohla říci medvídkovi z detských her?
kočce s tlapkami budoucnosti, co mohla říci sestrám Martušce a Lidušce po té chvíli, kdy ležela jako opilá na horkém břehu řeky, kde kapradi zmalátnilo v polivech Milencova techu a ptáci ti zešíleli a vrhali se z čemhlav ze stromů a zebali ze země ještě teplé, rozšiknuté Eddieho sperma. Povedzte, majú aj vy zvyky športovci všetci také ako vy? Veď vy väčšine bari nedbali by ste sedieť pri pohári a opájať sa vínom erotiky. Tu už Edko priamo priznáva svoju lásku k Aničke. Nechcem sa lepším zdať, jen jak som v skutku. Jež nejaký čin nebude mi ťažký, aby ste boli šťastná z mojej lásky. A oči vaše nepoznali smútku. Ja i v tejto chvíli, hoc vidím, ako vaše oko sála, viem, že len mne sa láska naša stala jediným zmyslom. Spí, sladká, holubice tvojej hrudi symbolizujú moju nesmrteľnú túžbu. Pohanský, krásnu modloslužbu nad nimi slúžim pokorný a hrdý. Kapitola 4. A prešli roky. A prešli roky. A prišli a odchovali sa deti. Dobré deti. Veľmi dobré deti. Ivka a Ivko. A prišla nevesta. A prišiel Zaďko. Veľmi dobrý Zaďko. A prišli vnúčence. Karinka, Nínka, Sofinka. Čarokrásne vnúčence. Múdre vnúčence. Radostné vnúčence. Hej, nieže tak z hurta rôčky, veď sa hviezdám zatavili úosky. Okoška sa vysušila, jata zhrubla, kružko zaguľatilo, dých už nie je milenecký. Starec. Už je to na nič. Ej, zakloktal na kozube samovar, zvolna zašumel. Edko sedí na zápraží, ešte od guľášu začedený ako osluheľ. S láskou hladí na svoju Aničku, ktorá okopáva Burgundiu, či pristihuje rozáliu. Deti šantia vôkol neho, a tá svoloč nezbedí. Ninku drží na kolene, Sofinku si pritíska a Karinky slabikuje, pesničku jej zapíska. Kde vody váhu tvoria obkľuku, tam učili ma v detstve maďarskú azbuku. Tam agačáreň, pôda úrodná. Tam, dedovizeň moja radostná, tam žriebe brodí po stepi a ľahký bielý oblak kráča po nebi. Hej, Edo, máš statočnú ženu, podopiera ťa, životom spoli nesie, stavia ťa na nohy. Veru, veru, hovorím ti, na svet sa delú nové Aničky. Tisíce, 10 000, 100 000, ba miliardy nových Aničiek si žiada denne právo na zemeguľu. Ale ty bezpečne vieš, že takej Aničky nikdá nebolo, nikdá nebude a niet. Záverečná opona. Edo sedí na zápraží, s ľaskou hladí na svoju Aničku. Čo vraví jeho srdce? Tiché je jak pena. Jen pery, tie sa ešte pohybujú. Hovoria čosi vyslovujú. To najslastnejšie ľudské slovo, žena. Anička, Hana, moja žena. Milí oslávenci, všetci vám tu želáme, aby ste boli zdraví, aby sa vám v živote darilo a spolunažívanie navzájom a s nami všetkými páčilo.
A teraz vás, priatelia, poprosím radostné, vzrušivé, extatické živio. Ako za to, čo sa nabehal za Ankou. Trénoval za medaile. Ale malo to svoje pozitívum, lebo toľko sa nabehal, že sa stal s neho maratónik. Aj keď pravdu povediac, Košičania ho už potom ani nechceli vidieť, lebo všetky medaily vyzbieral. A nakoniec predbehol aj toho maratónca pri Košickom domu. Hanka si tiež svoje vytrpela, lebo vy neviete, že my sme boli susedia na Jabloňovej. Áno. Hej. Čo veľmi ľutujem teda, že sme nie susedia, ako to ľutujem. To viacerí ľutujú Stanko, čak. Lebo Edko jedného dňa zaveril, No. Janko, prosím, to ako ja som Janko. Aby ste vedeli. Poď ma odsťahovať. No, to povedal inakšie. On povedal, tú Anku musím pretiahnuť na ulicu, na Šipkovú. Áno. A hrozno je to, že ešte aj celú rodinu tam pretiahnuť. Na Šipkovú. Áno. Na Jabloňovej sme boli 5 domov vedľa seba. No. To sa mu nepáčilo. No, veď to? A mali krásno bývania. No, veď to? Mali garáž. No. Slovenskú izbu. Áno. Slovenskú izbu. Krv veľký. Krv ohňostný. Ohňozorný. Pivničku. Vody po kolenách. A potom špajzdu mali, čo som si všimol. A udialen blízko, udialen. Vinicu a Toto bola dobrá poznámka, lebo naozaj obidvaja majú zlatý deti, zlatý deti. Naozaj, viete, ja vám tak poviem, určite neviete, čo to je tajná láska. Určite neviete. To som ja tvoja. Nie, ja mám strašne na Livku, ale ona o tom nevie a to je tajná láska. Ona o to vie. A keď sa o tom Miro dozvedel, tak sa to premenilo na platonickú lásku, lebo má aj vyplaty riadne. Ešte teraz mám modriny. ukázať. Ale ja mám viacej ďalej na seba aj teba. No ja Ale Stano nepočúva to Stano. Dávaj, Ja mám viacej ďalej. A Hanka, Začka máte naozaj vynikajúceho, lebo raz mi zachránil vietnamskú svinu vyliečil. Ktorá mi zdochla. Naozaj. Ja by som vám to viacej vedel povedať, ale Edko je... A teraz majú krásne bývania. A viete, aký on dobrý kuchár? Taký guláš navaril, ja som sa tak dojedol do guláša. Ja som aj na tretí deň vytrezol s ním. Vyšlo mi tie vodky dole. To sa nepamätám. Ja by som... A
aj syna majú Ivka, naozaj šikovného, aj ste to videli. Úprimnú sústrada tých zábery. Viete, čo vykoná jeho syn? A prišiel za mňou a dovezieš mi z Krupiny tú valendu a tú sedačku gauču? Kde je ten? Že reku, doveziem, no. A dá mi jeden papier a choď do Krupiny a dovez gauču. Z Ikei. Z Ikei, a neviem, čo to za firma. Vyslali ma tam. A viete, aké ťažké chvíle som tam prežil? Peniaze Nie, to už bolo aj vyplatené všetko. Ale prišla taká fešánka, taká expedientka, zavrela ma do expedientskej haly. To som nevedel. Tam boli, áno, 4 škatule pripravené. Na to aj ja taký. Ako ja viem, že je to dobrá valenda, prosím vás, sa jej pýtam. A ona hovorí, no tak to rozbalíme a vyskúšame. Ježišmarja. Viete, aký strach som dostal, keď povedala. No a čo keď perá doláme? Dajú tam nové. Ani nevybalujte, našťastie som dobre doviezol. Ale Ivko, kde si? No, nie sa teraz dolámanie tie peria dobre to užívate. Idem ho zavolať. Ty pera ešte teraz držia. Boli dobre vybrané. Viete, ja už ani viacej neviem práve, čo som s ním a tie peripetie. A keď som ho sťahoval z tej Jabloňové, sme boli susedia, Palmu sme zabudli presťahovať. Hanka sa to teraz na mňa hnevá. Potom musela zavolať cirkárov a tí je presťahovali. Takú palmisko tam. Čo vám budem vraviť? Ja som na potešenie pripravil taký skromný darčok, len nie také elefanti, ako ste vy tam pripravili. No ale toto je života budič. Edko, to je tebe toto. Prosím vás, pošlite to ďalej. Ale nie odpiť. Niečo pijem, ja len podám tam. To je dobrý. To by to mali nepričo plné. Janko, na čo to funguje? No sánko. Na čo to funguje? Ja to pošle. Edko, odpiči je to dobré. Edko, tak tu má. A to máš fajnú. Ale môžeš na kvapkare Hanke. Joj, pol litra. Áno, môžeš, že ja začnem prvý na kvapkare. No. Ale viete čo? Ja som raz stretol Edka aj s Klarikou, to je ako moja terajšia. Ja som zažil tu už chvíle s Edkom. Nebol. Kde je tá Darinka? Tu som Janko, tu môj. Tesku sme stretli Edka. Počúvajte. Ten bol zelenší a blečší ako klimatizácia u vás. Ten bol taký bledý, a čo, Edko, čo sa deje? Ja aj Anke idú vyrezať. Vyrezať? No, že len rezať, no tak to je veľký rozdiel, lebo on sa už bál, že čo je vyrezať. To bolo strašné naozaj, ale potom tam majú v Tesku, Darinka teraz nepočúvaj. Tam majú také štambrelíky, dali sme si 3 becherovky, hneď mali šufarmu. Odpili sme tie dobre. A potom mi svitlo, že Hanke idú len voľaké šráby dávať. Je veľký rozdiel vyrezať a šráby dávať. Chudáka, viete, aký bol len. Ale viete, prepáčte, ja som si k tomu príhovoru zabudol tento primátorský, či aký metal dať. Teraz si ho dávam. Tie hlavne myšlienky vám zopakujem, prosím vás. Ale medzi tým si vypijeme, lebo by to dlho trvalo. Dlhšie ako Mirkovi. Čo mi tu... Toto je, prosím, toto je troška, toto je darčekový trezor, troška okazení, tak som... Chcem vás všetkých ako za svedkov, ja im venujem 100 000 eur. K tomuto sviatku, prosím, na kameru ako dôkazy. Dokumentované. A ja to venujem Gazdine, ona to spravodlivo. Ja to dám na cigánske účely. Mám ho ma naučila tancovať. Pagač.
Ja vám ďakujem za pozornosť, ja by som ešte aj ďalej pokračoval, ale normálne mi pamäť vypadla. Treba si vypíť. Počítača, spočítač. Tak sa napijeme si lepšie. Ale vidíte, vypripíme si na zdravie. Bravo, vynikajúce! A viete, Mirko mi zatrieskal, teda to bol aplauz, nie tlieskal niečo Mirko, ale ja som raz prišiel za Ivkou a pýtam sa, nepoznáš takého liečiteľa? A ona vraví, vtedy, keď mi tu svinil vietnamskú vylečil, a ona vraví, poznám, to je môj Miro. A ja som rozmýšľal doteraz, počúvajte, ale troška, keby ste ešte dali tie rozumové bunky dokopy, preboha, liečiteľa. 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 Miro, prosím ťa, vysvetli nám to. Tak liečíš tela, alebo čo? A potom tela! Tela. Liečím jej No telo. vidíte, čo jeden sa narobí v Slovenčine. Tieto krásne tela on liečí. Tak na zdravie. Jubilán 140-ke. Bravo!